Túto reláciu vám priniesli veriaci zo Bzovíka. Aleluja! Vítajte vo veľkonočnom čase, priatelia. Dúfam, že ste si radosť zo zmrtvých stania naozaj tohto roku užili. Najmä spevom. Keď som bol mladý a spieval som v mládežníckom zbore vo Zvolene, tak sme ľúbili v tomto čase pieseň Ježiš žije. Dodnes si ju pamätám. Neviem, akú si pamätá náš hosť Dominik Markoš. Vitaj. Ďakujem za privítanie a keď si povedal tú pieseň Ježiš žije, tak všetky ostatné vybledli v mojej pamäti, pretože sme boli mládežníci zhruba v rovnakom období a toto bola hitovka. Pár rokov za mnou. Ale tá hitovka stále zostávala. Áno. Ja aj seminári ešte bola, ak si pamätáš. Áno, že prečo sa už dnes nespieva, rozmýšľam. A možno, že preto, že bola veľmi taká jednoduchá, že 3 akordy a dneska už predsa len aj v tej hudbe kresťanskej chceme ukázať, že máme na viac. Takže sú iné hitovky, ktoré ale sa snažia vyjadriť presne to, čo si povedal, taký život. Život, ktorý z mŕtvych stály Ježiš priniesol, keď premohol smrť. A to je niečo, čo ma tak akoby vracia k jednej takej debate nás, kňazov, raz na ktorej som bol. A tam sme sa tak pýtali, že kto si ako predstavuje Boha na základe toho, že na takej pravdy, že akého Boha veríš, takým sa sám stávaš. Áno, lebo ho trošku tvoríš podľa svojho myslenia, celkových životných postojov. Áno, a zároveň tá viera tvorí ako keby teba naspäť. Áno. A sme tak si... Je to v kruhu trošku. Áno, sa to prepája a sme si uvedomili, že to je akoby také dve skupiny veľké, okrem možno ďalších, ktoré by sme mohli spomenúť, ale spomeniem dve a ľudia sú takí, ktorí si predstavujú Boha, toho takého prísneho, takého spravodlivého, toho sudcu, ktorý nad všetkým deje, aby bolo všetko dobré, všetko v poriadku, všetko ako má byť. A tí ľudia netušia, že aj oni sami sa stávajú takými ako keby takými tými tvrdými, častokrát ľuďmi, ktorým je zákon dôležitejší ako človek, možno ktorí radi sú, keď oni sú tí sudcovia, keď oni sú tí, ktorí môžu strážiť ten poriadok. Keď... Spravodlivosť, systém, všetko musí fungovať. Keď druhí sa pred nimi troška skláňajú, možno, že to je tak. A potom zase ten obraz Boha, ktorý je trošku mne taký sympatickejší a konec koncov viaže sa aj s touto druhou veľkonočnou nedeľou, je Boh, ktorý je milosrdný. Boh, ktorý nedbá primárne na to, že na zákon, ale pozerá sa na človeka, pre ktoré človek je dôležitejší ako zákon, alebo zákon je tu pre človeka, nie je človek pre zákon. Boh je láska. Áno. Pozerá sa na nás s láskou, stvoril nás z lásky. Ba dokonca, keď to tak zoberieme, tak aj tie zákony nám dal z lásky. Hej, ktoré nám dal ako ponuku dobrého života, ako môžeme žiť aj sami dobre, aj v spoločenstve ľudí. Však o tom sú aj desatoro a iné odporúčania, ktoré nám Ježiš dáva. Blahoslavenstvo a množstvo iných v podstate. Určite. To je z lásky, to nie je, že hej. Nie sme proti zákonom, určite nie. Ako zákony dodržiavame, aj prikázania sú veľmi fajn, ale je tá pravda si o tom, ktorú čítame v tom Božom slove, že zákon ti ukáže, kde sa ti možno život stráca, kde sa ti dobro stráca, kde konáš zlo, ale zákon ti nedokáže život dať. Áno. Hej, že život je, zdrojom života je Boh sám a vzťah k nemu. A vzťah k nemu, áno, viera, ktorá je vzťahom a možno to, čo je také zaujímavé, že prečo niekedy som premýšľal, ľudia majú radšej toho takého spravodlivého Boha, než toho Boha milosrdného. A znova niekoľko takých dôvodov. Tento obraz Boha. Ten obraz, áno, obraz Boha. Hej. Ale pre nich je to skutočný Boh. Ako pre nich je to skutočný Boh. Takže je to vlastne tá pravda, že keď človek si povie, ja som dosť dobrý. Ja som niekto, kto si zaslúži predsa, aby ma Pán Boh do neba zobral. Ja som ten, kto si spásu zaslúžim. Tento postoj taký život, taký zásluhový, taký trošku takej možno aj duchovnej výkonnostnej mentality, ktorá sa objavuje, môže priviesť človeka k tomu, že si povie, aha, tak je tu síce Božie milosrdenstvo ako niečo, čo je k spáse nevyhnutné, ale pre mňa je to len plán B. Pretože ten plán A je to, že
Pán Boh zliadne na môj život, uznanlivo pokýve hlavu a povie, áno, áno, ty do neba musíš. Takže to je jeden taký dôvod, pre ktorý si myslím, že je to naozaj plánom B až. A druhý taký dôvod, ktorý sa mi zdá, že je to, že nám niekedy unikne tá taká podstata toho usporiadania sveta, ktorá sa nám pripomína v Otčenáši, kde ten Ježiš povedal, že ak chceš vidieť milosrdenstvo prítomné a potrebné vo svojom svete, potrebuješ sám ho preukazovať. A keď ho nepreukazuješ ty sám, tak ako potom sa stane, že tie kanály toho Božieho milosrdenstva aj z tejto nedele Božieho milosrdenstva k tebe nemôžu prísť reálne a ty si povieš, aha, tak dobre, tak to milosrdenstvo tu nie je, poďme to do tej spravodlivosti, poďme si to zaslúžiť, poďme si to nebo nejako vydobiť, poďme sa tam nejako dostať. No ale ako si pekne povedal, že to je v tom Otčenáši. A je to úžasné, ako ten Otčenáš všetci recitujeme dennodenne niekoľkokrát a ako si neuvedomujeme, čo všetko tam je a aký by to malo mať vplyv na formovanie tej našej viery. Áno, áno. To je to úžasné, že ako nám to obrovské bohatstvo niekedy pretečie pomedzi prsty. Asi je to všade, ale že ten Otčenáš sa môže stať takým protokolom pre človeka, že viem, čo mám povedať, viem, kedy to mám povedať, viem, ako to mám povedať, keď treba to aj zaspievam, aj možno zatancujem, alebo čo. Ale že ako zabrániť tomu, aby sa to nestalo len tým protokolom, aby to ostalo procesom. Že ty do toho vstúpiš a tam si uvedomíš, že to je čosi ďaleko viac ako len nejaká pravda, ako len nejaké učenie, ako len nejaká dogma. Že to je niečo, čo je aj tvoje. Aj tvoj pohľad. Ty sa modlíš a vlastne stotožňuješ svoj pohľad s Božím pohľadom. Však o tom je modlitba. Áno, áno. Niečo, čo nielen ja nesiem, ale čo mňa nesie. Hej, a keď sa vrátim tej debate, tak ešte nás kňazov, tak jeden z kňazov, ktorý nám boli, povedal takú vetu, ktorá ma veľmi oslovila a stále ňou tak akoby žijem. A on povedal, že pre mňa je Boh niekto, kto je živý. A to je krásne. A to je akože také podľa nás súvisiace s tým, čo prežívame práve v tieto dni a niečo, čo zaznieva aj v Božom slove tejto nedele, zaznie to v druhom čítaní, tak poďme si takú druhú časť toho druhého čítania spolu vypočuť. Obrátil som sa, aby som pozoroval hlas, čo so mnou hovoril. A keď som sa obrátil, videl som 7 zlatých svietnikov. A uprostred svietnikov kohosi, ako syna človeka, oblečeného do dlhého rúcha a cez prsia prepásaného zlatým pásom. Keď som ho uvidel, padol som mu k nohám ako mŕtvy. On položil na mňa svoju pravicu a povedal: Neboj sa, ja som prvý a posledný a živý. Bol som mŕtvy a hľa, žijem na veky vekov a mám kľúče od smrti a podsvetia. Napíš teda, čo si videl, čo je a čo sa má stať potom. Ďakujem Maničke, ďakujem svätému Jánovi, ktorý napísal Apokalypsu. Je to zaujímavé, že vlastne v tomto čase veľkonočnom máme iný systém biblických textov ponúkaný ako počas celého roka, lebo teraz máme obidve čítania vlastne novozákonné. Prvé väčšinou v tomto čase zo skutkov apoštolov, no a druhé z rôznych vecí a dosť často aj práve zo zjavenia svätého apoštola Jána, kde mali vlastne ten úvod v podstate, ako to Ján akoby sám prežíval ako písateľ, teda autor tohto spisu. Áno, a myslím, že môžeme na to nadviazať, že slávili sme Veľkú noc, kde je znova tá otázka, že či to, čo sme prežívali, keď sme poženávali oheň vonku, v tom akoby v takom začiatku tej noci veľkonočnej a bol tam tá veľkonočná svieca, paškál a sme hovorili tie slova, že ja som ten istý včera i dnes. I na veky pri značení tej sviece. Tej sviece, áno, a tam vlastne je to, že ja som alfa i omega. Začiatok aj koniec. Začiatok. A to je znova taká otázka iba pre mňa, ktorá mám do zátvorky, že či to bol pre nás iba protokol, že áno, liturgia to prikazuje, tak sme to urobili, alebo ako nájsť to, aby to bolo takým procesom, že určite ty a ja, mnohí kňazi z nás a mnohí veriaci si uvedomujeme, že to pozvanie, ktoré tam je, že vidíte z kostola a ideme niekde pred kostol, kde to oheň je a zhromaždíme sa tu a skúsme
to nejako tak akoby do toho vstúpiť, že by to bol naozaj pre nás proces, že si uvedomujeme, že na počiatku všetkého toho môjho príbehu a na konci všetkého je Ježiš, ktorého verím a ktorý tu stojí niekde uprostred nás ako svetlo, ktoré svietí do tmy a prežaruje každú temnotu. Že to tam sme akoby teda zažili a ja možno dávam takú spätnú väzbu, že ako to bolo. A k tomu sa ešte pridáva to niečo, čo tam ako keby nezaznelo vtedy a to je to, čo zaznelo v tomto čítaní, že som alfa a omega a živý. A živý. Živý a to je niečo, čo ma akoby fascinuje, pretože ty si sám spomenul, že teraz čítame čítania z toho nového zákona a tá starozákonná ako keby viera, ten obraz Boha, ktorý tí ľudia mali, ktorý formoval aj Ježišových učeníkov, apoštolov, že je pre mňa fascinujúci ten príbeh Petra, ktorý káže v Skutkom apoštolov čítame o tom 3. kapitole, že keď si pamätáš, prišli Turíce, potom oni tam boli s tým Jánom, išli cez tú bránu do chrámu a tam bol ten... Uzdravil toho chromý a to uzdravil, ten tam skákal, behal a potom sa tam zišlo veľa ľudí a Peter zrazu kázal a povedal takúto vec, že vy ste mali možnosť zažiť Božieho Mesiáša, ktorého poznávacím znamením bolo to, že trpel. A to je pre mňa ako fascinujúce, pretože keď sa vrátim k Petrovi predtým, tak si pamätáš, Ježiš im prvýkrát hovoril o utrpení a to sa nemôže stať? To sa ti nemôže stať. Ale vieš, čo to vyplývalo, že tí ľudia vlastne v tom akoby stáročiami hľadanom obraze Boha, aj teda Boha, ktorý zachraňuje, teda aj možno Mesiáša, urobili ten koncept, že ak áno, Mesiáš, ak príde, to musí byť niekto veľký. Niekto, kto sa narodí v super rodine, v super dobe, v super paláci, super známy. Super vzdelanie, super majetok. Hej, a sila, moc a tak ďalej. Neexistuje, není možné, vôbec sa nečaká, vôbec sa nepripúšťa, že by mal nejako trpieť, že by bol nejaký chudobný a že zomrieť. Opustený, zavrhnutý. To už úplne. Všetky tieto veci, hej. Ktorému zobrali ešte aj dobré meno, hej, medzi zločincov. A pochovali ho, áno. A že vlastne nemal svoj hrobania. Ale proroci tej doby ako keby to hovorili, že počkaj, nie je to takto celkom, ale tých nikto nepočúval. No a v tomto vlastne vyrastli aj tí učeníci, aj Šimon Peter, rybár, a preto hovoril tomu Kristovi, hej. A tá obrovská premena neprišla len tak hneď, že keď Ježiš stal z mŕtvych, hej, tak toto ním ako tak hýbalo, že Mesiáš zomrel, je pochovaný v nejakom hrobe. Čo teraz bude? Teraz prišla tá správa nedeľu ráno, že nie je v hrobe. Áno. Tak on tam beží s tým Jánom, dýchčí za ne, nestíha. Ján bol mladší. Áno, a teraz možno pribieha k tomu hrobu, vidí ho, ako ten Ján škúka do toho hrobu a premýšľa, čo tam ja uvidím, a prichádza nevidieť nič. A dokonca ani... Vidí len tie plachty. Tie plachty, hej, a dokonca tam sa tá poznámka, svätý Ján tam píše o sebe, že ja som vtedy uveril, keď som videl ten prázdny hrob. A on ani vtedy neuveril, ten Peter, že tam sa nepíše, že uveril, že potom ďalšie sú to také zvláštne stretnutia na brehu Tiberiadského mora, keď sa znova opakuje ten low reap, hej, možno stretnutie práve, o ktorom budeme dnes čítať apoštolmi vo večeradle, či už keď tam Tomáš bol, alebo Tomáš nebol. Ale tá premena, čo je dôležité pre mňa je, že kde to vlastne sa stalo, že ten Peter po tých 40 dňoch s Ježišom z mŕtvych stali po jeho na nebo vystúpení, po zoslaní Ducha Svätého, povedal takúto vetu ľuďom, že ľudia, vy ste zabili pôvodcu života. Ale to nevadí, pretože Boh ho vzkriesil z mŕtvych. A toto je, čo ma fascinuje, že mám taký dojem, že my niekedy akože ideme plakať vždycky na tom, že všeličo zomiera. Aj v tom náboženskom živote a menej chodí a toto a nemáme a nebude a kňazských povolaní je málo. Hej. Nechcem nejako podceniť, je to tak, ale tam napadá tá myšlienka, že či nie je takou odvahou, ktorú potrebujeme mať, že dovolí tomu niekedy umrieť, pretože to, čo umrie a už nestane z mŕtvych, to bolo iba ľudské. Ale to, čo umrie a stane z mŕtvych znova, to je Božie. Toho sa chyťme, toho sa držme. Ten Gamaliel povedal, nie? Že ak je to iba od ľudí, tak to zanikne samo, to sa rozpadne samo. Ale ak to bude od Boha, to nebudete môcť rozvrátiť. A to je aj ten obraz, ktorý Ježiš používa sám o sebe, o pšeničnom zrne, že musí padnúť do zeme, odumrieť a potom príde nový život. Hej? Proste ten nový život prichádza z niečoho
a prichádza najmä z obety a tá obeta môže ísť až po tú hranicu smrti. A možno to niekedy aj trvá, keď to zrno, ako hovoríš, je dlho v zemi a nič sa deje, ako keby zdanlivo sa nič nedieje. Áno, sa deje niečo neviditeľné. O tom tak premýšľam niekedy, keď si uvedomujem, že niektoré procesy aj v mojej farnosti som nechal naschvál zomrieť, lebo sa pýtam, že ak nebudú nikomu chýbať, tak potom sa im zbytočne venujem a zbytočne na ne strácam čas. Ale ak budú chýbať, ak sú nejaké božie, oni stanú z nás mŕtvych. Že aj to je také akoby riziko, vieš, toho, že ktoré potrebuješ podstúpiť. Lebo tam je ten život a to je to fascinujúce možno tej skúsenosti, o ktorú chceme povedať aj v dnešnom evanjeliu so svätým Tomášom, ktorý rozpráva znova svätý Ján, ten fascinujúci príbeh. Áno. Takže by sme mohli ísť naň. Večer v ten istý prvý deň v týždni, keď boli učeníci zo strachu pred Židmi zhromaždení za zatvorenými dverami, prišiel Ježiš, stal si doprostred a povedal im: Pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli Pána. A znova im povedal: Pokoj vám. Ako mňa poslal Otec, aj ja posielam vás. Keď to povedal, dýchol na nich a hovoril im: Príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. Komu ich zadržíte, budú zadržané. Tomáš, jeden z 12, nazývaný Didymus, nebol s nimi, keď prišiel Ježiš. Ostatní učeníci mu hovorili: Videli sme Pána. Ale on im povedal: Ak neuvidím na jeho rukách stopy po klincoch a nevložím svoj prst do rán po klincoch a nevložím svoju ruku do jeho boku, neuverím. O 8 dní boli jeho učeníci zasa vnútri a Tomáš bol s nimi. Prišiel Ježiš, hoci dvere boli zatvorené. Stal si doprostred a povedal: Pokoj vám. Potom povedal Tomášovi: Vlož sem prst a pozri moje ruky. Vystri ruku a vlož ju do môjho boku. A nebuď neveriaci, ale veriaci. Tomáš mu odpovedal: Pán môj a Boh môj. Ježiš mu povedal: Uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavení tí, čo nevideli a uverili. Ježiš urobil pred očami svojich učeníkov ešte mnoho iných znamení, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe. Ale toto je napísané, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, Boží syn. A aby ste vierou mali život v jeho mene. Ďakujem, Aničke, to vlastne bolo krásny príbeh o Tomášovej, súčasne prvý záver Jánovho evanjelia, alebo on má dva tie závery, tento je teda prvý od tých množstvo kníh. No ale je to veľmi pekné s tým Tomášom a ideme to hneď rozoberať, alebo dáme tam ešte nejakú prílohu, nejakú omáčku? Poďme to nechať rozobrať. Komu to necháme rozobrať? Miškovi. Nech sa páči. Dýchol na nich. Evanjelista Ján nespomína, že by Ježiš pri svojej smrti na kríži vydýchol. Uvádza, že Ježiš odovzdal ducha. Až večer, v deň zmrtvých stania, dýchol alebo až vydýchol na učeníkov. Až tu sa akoby naplňa jeho smrť na kríži, láska do krajnosti. Naplňa sa v deň zmrtvých stania. Sloveso emphysao, vyjadrujúce Ježišovo dýchnutie, používa Septuaginta aj na označenie Božieho vdýchnutia pri oživení človeka utvoreného z hliny zeme. Alebo pri vzkriesení vdovy v Sarepte Elizeus na neho 3-krát dýchol. Teda tento úkon dýchnutia vyjadruje darovanie života, oživenie. V kontexte Veľkej noci naznačuje aj vzkriesenie. Toto Ježišovo dýchnutie privádza jeho učeníkov k životu, má ich vzkriesiť zo strachu. Zároveň naznačuje, že odpustenie hriechov vďaka pôsobeniu Ducha Svätého je tiež vrátením života tomu, kto oň prosí. Môže tu vzniknúť otázka, ako Tomáš prijal toto Ježišové vydýchnutie, keď nebol s učeníkmi prvýkrát a Ježiš už potom toto gesto nezopakoval. Ježiš ho už neopakoval, lebo posledný výdych je len jeden.
a ten sa naplnil vo vydýchnutí v deň zmrtvých vstania. To znamená, že ho už nebolo treba opakovať osobitne pre Tomáša, lebo Ježiš vydýchol neodvolateľne pre každého, kto v neho uverí. Aj Pánovo milosrdenstvo, oslavované v túto nedeľu, je jeho posledným výdychom. Nepretržite trvajúcim, neodvolateľným, nesúcim sa cez celé dejiny človeka, odovzdané každému, kto uverí. Ďakujem kolegovi Michalovi Mališovi. Ináč veľmi pekné myšlienky. Ja ti niekedy tak až žiadlim na tých mladých chlapcov, že majú tú možnosť dnes toho štúdia všelíde. My sme to nemali, teda naše biblikum žiaľ ešte, ja ešte za bolševikov som študoval v Bratislave. Ja tiež. No a to bolo veľmi biedné. Ja teraz vidím, že čo všetko sa dá v tom písme vyčítať a stále sa učím. Na druhej strane to je pre mňa aj dobré, že sa môžem od mladších kolegov dnes učiť. Ja myslím, že tá radostná zväz je v tom, že oni mohli zájsť ďalej, možno práve preto, že my sme zašli tam, kde sme mohli zájsť a kam sa nám dalo, že to je taká kontinuita toho všetkého. Takže ja tiež som taký optimista v tom, že to takto je a som rád, že tak je. A to, čo ma tam oslovilo, je, ako hovorí o takovej neodvolateľnosti toho Ježišovho dychu, vydýchnutia, ktorým akoby vniesol život, lebo je 2000 rokov odtedy a my z toho stále žijeme. My dýchame. Z toho stále žijem. Hej. Dýchame, áno. Ale nie len, že dýchame tento vzduch, ale dýchame ako keby tú atmosféru Ježišovho víťazstva, atmosféru Ježišovho života, lebo my žijeme v nej. Žijeme so živým Kristom. Áno, ako svätý Pavol povedal, v ňom žijeme, hýbeme sa a sme. A to je akoby tá taká veľká pravda tejto Veľkej noci, ktorú budeme sláviť celé toto veľkonočné obdobie, že ten dých života je tu, Ježiš je tu z mŕtvych stalý a tak ako urobil tú obrovskú premenu s Petrom, ako sme hovorili predtým, a s tými učeníkmi svojej doby, tak ja verím, že stále pozýva urobiť takú tú premenu aj v každom z nás, pretože keď si tak znova sa vrátim, tak trošku ma napadá ten dokument záverečnej synody, o ktorom pápež František povedal, že to je pokračovanie, prorocké pokračovanie aktualizácie druhého Vatikánskeho koncilu v dnešnej dobe. Akože silné strašne a jedna z tých kapitol, ktorá tam je práve o tom, čo sme hovorili v takom úvode, že žiada sa, alebo ten Boží dých nás vedie k tomu, aby sme urobili nejakú konverziu, ale nie protokolov, lebo to sa dá ľahko prepísať, že tam zmeníš nejaké slovko, dáš tam nejaké iné číslo alebo niečo také, ale aby sme urobili konverziu procesov. A to je proste podľa mňa strašná veľká výzva. Je to náročné, že veľkrát nevieme ako na to, ale keď hovoríme, že to je všeobecná ponuka, tak chcem spovedať taký príklad jednej našej žienky, ktorá chodí ku nám do farnosti, prišla ku nám a ona práve ako človek neveriac, nepokrstený, prišiel k nám a stretol sa s tým životom. A ona to mi hovorí, že keď ju teraz chystáme na krst, že čo je také podstatné, sa pýtam pre ňu. A ona povedala, podstatné pre mňa je, že aby ste mi ukázali, ako sa k tomu zdroju môžem dostať, k tomu zdroju života, ktorý tu tak prebleskol párkrát pre mňa, hoci som nepokrstený, hoci ničomu tomu nerozumiem na tej omši, ale rozumiem tomu životu, že celý život hľadám život a prešiel som desiatky rokov toho života, rodinné, nejaké veselé, smutné, práca, taká, hentaká a zrazu tu sa ma dotklo čosi, čo chcem. A verím teda, že mi to vysvetlíte, že ma naučíte, ako z toho mám čerpať. A to je pre mňa tá obrovská výzva, vieš, že o toto tu ide, že nejde tu o to, že ťa naučíme len nejakú morálku, nie je to nejakú len tradíciu s veľkým to, či s malým to, či ako to povieme, hej. Nejde tu nejakú len teológiu, tu ide o život. O život. Ale ten život, to je dozrievanie, to je proces, ako si povedal. Peter musel niekoľko dní alebo týždňov, ona vraví niekoľko rokov. Keď si povedal, že pápež sa vlastne vracia ku koncilu, ktorý bol pred 60 rokmi, v podstate bol ukončený v roku 1965. Hej. Čiže a 3 generácie nám trvalo, kým nejakým spôsobom začíname, nie končíme. Áno. Začíname žiť koncil v zmysle tej synodality, všeobecnosti a
rovnocenného dialógu, čo je veľmi dôležité vo vnútri cirkvi. Čo sme často neviedli, alebo nevieme viesť, učíme sa. Učíme sa, to presne tak. Čiže to je veľká vec. Je to veľká vec a možno aj preto natáčame túto večeru, že by sme chceli, aby to ľudia tak znova počuli, že o toto nám ide, že nejde nám len o povedať to nejaké múdre veci alebo niečo, čo sa bude ľuďom páčiť, ale keď nás sledujú a počúvajú, aby aj oni, aj my sa dotýkame sa toho života, za ktorým proste chceme ísť a ktorému som ochotný stratiť všetko, pretože verím tomu, čo Ježiš povedal, že kto si chce zachrániť život, ten ho stratí, ale kto stratí svoj život, kto sa naučí to, čo si povedal, že všetci to učíme púšťať tie veci z rúk, tak vtedy získame ten život a to chcem ja a to prajem aj našim divákom, našim poslucháčom. Si to krásne zakončil dneska za mňa, ďakujem ti. K tomuto niečo dodať ani pridať, iba to, že sa teším o týždeň na vás opäť, priatelia.